prakticky sa to otvára, jednoducho sa to sklopí. Výborne, hej, tam tiež to vrecko samozrejme k tomu. A tu si ho trošku povyťahneme, aby sme videli dovnútra. Hej, vidno, že je materiál kvalitný a je počitý, hej, že by bolo dolné. A myslím, že to má tiež takúto zabránu, aby sa nešťuchalo zo spodu. No výborne, čo by, takto je tu odložené, je to super. Máme z toho radosť. Čo takéto podložky. Tieto podložky sa dajú dať aj takto k tomu. Tam ho uskladniť, že by bolo pri preprave ešte lepšie. Alebo hlavne ide o tie podložky, oni sú dobré na to, keď je nejaká nerovnosť, hej, že nejaká podloha. Však tu si to môžeme rovno